No dobre, kam ideme? Ideme do Dubnice. Ideme do Dubnice. Vyskúšať reštiku. To hovorím, dobre, ideme natáčať. Lebo sú tu takéto stroje. A to sa proste neodmieta. Je úplne nádherne a my ideme na to. Tak to sleduj. Takto to vyzerá, keď je úplne božské počasie, ty to nevydržíš. O 11:00 vypadneš z roboty a ty kokso, tu je dneska nabité. Toto je dneska nabité. Nebudem kde zaparkovať, ty vole. No. Pozor, pes. Tak, vstupujeme na letištní plochu. No a tu ho máme, pána pilota. Hangár už otvorený. Počasie máme úplne božské, neuveriteľné. Tu je dnešný pilot toho lietadla. Nazdar, nazdar. Toto všetko bude dneska zdokumentované. Servus. Čau. Čau, čau. Dneska poletíme s pánom pilotom Igorom. No nevyuží to takéto počasie. Dobre, ja už som zahrieval motor. Takže môžeme v podstate nasadnúť. Dobre, poďme na to. No ale dneska evidentne nie sme jediní, ktorí sa rozhodli ísť si zalietať. To je náš stroj už pripravený na štart. Nazdar, kámo. Toto malá gula tu letí. Je veľmi teplo dneska. Pozrime sa, aha, vrtuľník. A tak prelietáva si tu. Ideme do Dubnice. Vyskúšať reštiku. GoPro sa nám trošku posunula. Ešte nemôžeme štartovať, trčíme v dopravnej zápche. No dobre. Tak. No, hovorím, že Vo veľkom štýle. niekedy si to tak samo od seba sa rozhodne, že teraz sa vypnem. Počkaj, Teplo. predletová príprava, to všetko musí byť. Dobre, si v centre diania. Sme 2 razy. Okay. Sme 3 razy, a ešte to mám všetko pod palcom. No a toto je elektronika, ktorú musíš vedieť obsluhovať. Docela easy, že? Tak zistíme si všetky potrebné informácie, ktoré potrebujeme k letu. Ale pilot tohto lietadla je pripravený. Dobre. Určite zbúcham aj nejaké video, v ktorom popisujem, čo všetko vlastne obsluhujeme, keď si sadneme do lietadla, akú máme predletovú prípravu, na aké prístroje sa pozeráš, ale zatiaľ máme kopu leteckých videí, na ktorých pracujeme a spracovávame ich, takže určite sa dostaneme aj k tomuto zatiaľ, len aby si vedel, pilot aktuálne hlási, že po naštartovaní pred hangárom budeme rolovať a aktuálne, ako vidíš, už rolujeme na vyčkávacie miesto dráhy 1-4. Keďže do vzduchu idú aktuálne 3 lietadlá, tak sme zahlásili poradie. Naše poradie je číslo 2, takže vidíš, že pred nami je jednička, tá sa už chystá na štart od niečo skorej ako my. Tu je 3, no a my v poradí číslo 2 vyčkávame v tejto dopravnej zápche, ktorá sa nám tu na letisku v Bolerázi spravila. Keď tento prvý chlapík odštartuje, tak my ideme hneď za ním ako
poradí číslo 2. Aby si chápala zmysel takýchto videí, ja to nerobím pre pilotov, robím to hlavne pre laickú verejnosť, ktorej chcem ukázať, že aj takýmto spôsobom sa dá tráviť voľný čas. Robím to pre ľudí, ktorí majú radi lietanie, ktorí milujú lietanie, pre ktorých je to vášeň, alebo pre niekoho, kto sa v živote hľadá a snaží sa nájsť nejaké hobby, ktoré by ho mohlo v budúcnosti baviť. Chcem ti ukázať, že všetko je proste možné, všetko sa dá a aj ty sa dokážeš v priebehu pár mesiacov, v priebehu 1 roka to môže tiež naštartovať tvoju kariéru začínajúceho pilota. Nemusíš to robiť ako športový pilot, nemusíš to robiť rekreačne. Môžeš mať ešte ciele, ktoré sú ďaleko o ktorých možno ešte dneska ani nevieš a môže to byť tvoj štartovací mostík na ceste k dopravnému pilotovi. Môže byť z teba súkromný pilot, alebo môžeš to dopracovať na inštruktora. Proste nikdy nevieš, kde ťa tie cesty zavedú, ale rozhodne je dobré začať. A možno časom to dopracuješ ozaj na toho pilota Boeingu alebo nejakého súkromného jetu, alebo sa z teba stane záchranár vo vrtuľníku. Proste tých možností je neskutočne veľa. Ja by som ešte aj nebol povedal, že v minulosti ma bude baviť točenie takýchto videí, ale ide o tom len nesnívať to, pretože 31 rokov alebo 40 rokov snívať o tom, že ja jedného dňa sa zobudím a zoberiem si takto lietadlo a začnem si tu lietať, tak on to tak nefunguje. Každému je dané, že ten svoj sen si dokáže splniť a dokáže ho uskutočniť, ale musí sa postaviť a kráčať tomuto snu naproti. Tým, že budeš len tak sedieť a stále o ňom snívať, mne takto ubehli roky a nič sa nestalo, až dokedy som jedného dňa nedvihol telefón a nezavolal na to letisko a nepovedal, že áno, ja chcem tiež letieť. Takže základom je vždycky zobudiť sa, prihlásiť sa do nejakého kurzu a začať niečo robiť so sebou. Keď ťa baví skákať na švihadle, tak skáč na švihadle, alebo keď ťa baví zbierať známky, tak zbieraj známky. Ono je ten kulturista, ktorý chcel obrovské svaly, tak proste musel jedného dňa kúpiť tú permanentku alebo kúpiť tie činky a začať cvičiť. Len samotné snívanie o tých veľkých svaloch mu nikdy tie veľké svaly len tak neprinieslo. Takže bolo treba začať v živote niečo robiť. Ako vidíš, minuli sme trenčianske letisko, ale do Trenčína dneska neletíme, takže po komunikácii s trenčianským letiskom sme obleteli prevádzku v dostatočnej vzdialenosti. Ako vidíš, pod nami bola D1, bol tu Váh, tak toto je už celý výhľad na Trenčín. No a kúsok od Trenčína sa nachádza Dubnica. No a my sa už pripravujeme na pristátie na letisku Slávnica. Na letisku Slávnica sa nachádza ešte jedna vec, ktorú si videl na začiatku, totižto letisko v Dubnici, konkrétne letisko Slávnica, je aj múzeum. Nachádzajú sa tu rôzne exponáty lietadiel a bol som veľmi prekvapený hneď po pristáti, že všetky máš krásne vystavené. Pred každým týmto exponátom sa nachádza tabula. Ja tie tabule úplne zbožňujem, ako si videl aj v predchádzajúcom videu z Nitry, pretože si vieš niečo prečítať o tom lietadle a dozvedieť sa, aj keď si úplný laik, aj keď to lietadlo možno vidíš prvýkrát, keď ten exponát vidíš prvýkrát, tak na týchto tabulách máš všetko potrebné, popísané, všetky základné informácie. Preto som sa aj rozhodol, že toto video bude mať dve časti. Táto prvá časť sa venovala takému štartu, letu, no a aktuálne pristátiu na letisku Slávnica, a tá druhá časť bude zameraná čisto len na tie exponáty, ktoré vidíš tuto v Dubnici nad Váhom na letisku Slávnica. No a vo videu číslo 2 v pokračovaní tohto prvého videa sa pozrieme na každý jeden exponát samostatne. Už keď sme sa takto blížili k tomuto letisku, tu už vidíš pristávaciu dráhu, takže za pár sekúnd sa jej dotkneme a budeme na zemi. Už z výšky bolo vidieť pri príchode na letisko Slávnica, že na letisku sa nachádza niečo, čo len tak neuvidíš. Mňa to ohúrilo hneď na prvý pohľad, pretože tie exponáty bolo vidieť z diaľky. Napríklad tu bol československý Tupolev, ktorý je úplne nádherný, a to si všetko ukážeme v tej ďalšej časti. Boli tu staré stíhačky, na ktorých sa bola kedy robil výcvik, aj tu na Slovensku.
Toto pristátie v Dubnici vo mne zanechalo veľmi dobré spomienky, pretože ja stále ešte zažívam tie prvé lety a prvýkrát som mal taký pocit, že pristávame na veľkom letisku, pretože zvyčajne sme zvyknutí na také malé letiska, kde sa nenachádza toľko lietadiel, maximálne sú tam nejaké menšie ultralighty, možno nejaké práškovacie lietadlá alebo nejaké malé helikoptéry, ale keď som sa blížil sem a videl som tie obrovské stroje, tak som mal taký pocit, že wow, sme na veľkom letisku. Nádhera, ja som nevedel, že takéto niečo tu vôbec je. Potom to pôjdeme pozrieť. My už sedíme v reštaurácii, áno, aj takto môže vyzerať reštaurácia na letisku na Slovensku. Prídeš, objednáš si jedlo, dáš si kávu. Ale myslím, že aj tak, či tak som už rozprával dosť, nebudem sa tu viacej vykecavať, pretože všetko to bude v časti číslo 2, takže buchni tam do zvončeka, buchni do odberu, klikni aj do zvončeka, nech ti to cinkne, že už je tu časť číslo 2 a zatím čau.